Vážení televízni diváci, ja vás vítam pri sledovaní mojej talk show, teda René Talk Show. Ja tu mám veľká na slovenskej pop music. Neuhadnete koho? No, ja mám trému. Richarda Millera! Hey. Ahoj. Ahoj, Richard. Hey. Ahoj. Ahoj. Pozdraž moju show? Uh, ukazujú mi ju. Ty si najvyšší človek akože medzi slovenskými spevákmi. Mm, mám taký pocit, že Marian... Uh, Grek je vyšší. No, ale kto to Marian Grexa? Rozumiesz, jako że, to nie, nie ten, że swrwi mi masz, to, jaj, to jest inny, to jest Demikad ten, to, jaj, to jest także Grexa, but... no, to już. Ti niekto povedal potom, že ty celkom dobre spievaš, má zaujímavý hlas, buď spevákom alebo jak to došlo? Nie, to, to, bolo, to bolo už v druhom alebo treťom ročníku som, som na no vysokej škole áno, som oh. založil vysokú hm. <laughs> založil vysokú školu muzických umení s kopem. som založil vysokú školu <laughs> A e, založil som kapelu Banket a vlastne už e, ma tá škola moc nezaujímala, totižto my sme... Sa tam nudili. No, my sme, my. my sme mali trošičku horší pedagogický aparát. Ja som ju ukončil, akože normálne, jak, jak sa patrí, dokonca si pamätám, aj že... Aj diplom máš? Aj diplom mám a v našom ročníku bola na hudobnej fakulte kontrabasistka, ktorá sa volala Rúženka Šípková. O, a zaspala. <hý> na tom pódiu to vydržala <hý> Ale potom zaspala dobu a je no. niekde v opere alebo kde to je. Vo filharmónii, piča. <hý> uh, inak ty chystáš aj s tým zborom slovenským bola keď turné, teda už ste teraz na turné. Áno, áno, je, nie je to slovenský zbor. Sice dá sa povedať, že je no to tak slovenský zbor. No A ako to prišlo táto spolupráca? Napadlo ma to, že by to mohlo byť celkom zaujímavé a ono to vyzerá celkom zaujímavo, len je tam taký malý problém, že... Vy nevedia spievať. Práve, že vedia. Jaj. A čo teda? Práve, že vedia, to znamená, že ja mám čo robiť, aby som ich dohnal. Počujeme, Richard, a koľko máte tých turné naplánovaných, tých koncertov? Zatiaľ 32. 32? Aj po Čechách a Slovensku, ako všade? Fúha, 32 je dosť. A zvládnete to? To uvidíme. Dokedy? Dokedy to uvidíme? Áno, dokedy to no, má zvládnuť. Do momentu, kedy to nezvládnem. Richard, tie koncerty má stále vypredané a akože nemám lístok, tak je mi to teraz také tropné, ale nemohol by si ma tam prepašovať niekde do Keď budeš mať záujem, určite sa to dá. A teraz? Napríklad. Dobre, tak daj ruku. Ďakujem. toto video páčilo, tak ho subscribuj tu. A keď sa ti nepáčilo, aj tak ho subscribuj, lebo dojdem za tebou a vrazím ti kombinačky prízvončekov priamo do krku.